Prajem vám pekný deň. Volám sa Anka Šišková a tieto nádherné šaty, aj vlastne doplnky, ktoré mám z požičovne, ktorá sa volá San Valentino a je na Žilinskej ulici. Pani majiteľka bola taká zlatá, že mi požičala a ja idem práve na ples. Mne sa tento rok páčili tieto šaty, takže som si vybrala takéto úzke, ale môžem povedať, že v tej požičovni je strašne veľa krásnych šiat. Sú tam biele, krémové, svadobné, sú tam také princeznovské, je tam veľa doplnkov. Takže myslím, keď niekam pôjdete na svadbu, alebo aj keď sa nevydávate, tak vlastne spoločenské šaty si tam môžete požičať. Ja som teda veľmi spokojná, lebo už druhý rok som si odtiaľ požičala šaty. A je tam veľmi príjemné prostredie, takže vám tam aj dámy poradia, ktoré vám vlastne pristanú. Povedali, že mi pristanú, no tak uvidím, ako bude na plese. Ďakujem, prajem vám peknú zábavu a majiteľke ešte raz ďakujem.